Hornozemplínske folklórne slávnosti vo Vranove nad Topľou oslavia tohto roku svoje 50. výročie. 50. ročník tohto obľúbeného podujatia sa uskutoční v dňoch od 30. augusta do 1. septembra, čo znamená, že folklóru vo Vranove budú vyhradené 3 dni namiesto doterajších dvoch. Pri príležitosti okrúhleho 50. výročia by mali hornozemplínske folklórne slávnosti dostať aj nový a výstižnejší názov. Mesto Vranov nad Topľou preto pozýva k spolupráci občanov mesta a vyhlasuje súťaž na nový názov tohto podujatia. Malo by ísť o dvojslovný návrh výstižný pre folklór Zemplína, ktorého podtitulom by ostali hornozemplínske folklórne slávnosti. Návrhy môžu Vranovčania zaslať na e-mailovú adresu vieramachkova@vranov.sk do 30. apríla aj s uvedením adresy a kontaktu navrhovateľa. Všetky návrhy posúdi komisia, ktorá vyberie ten najvhodnejší. Víťaz bude odmenený poukážkou na nákup v hodnote 100 eur. O výsledku súťaže bude verejnosť informovaná.